Mojím snom odjakživa bolo stať sa pilotom a pomáhať mu šoférovať lietadlo. Takže by som bol jeho kopilot, aby som mu tam klikal tie gombíky v lietadle. Ale môj sen sa nikdy nemôže stať skutočnosťou. Nielen kvôli tomu, že som slepý. Aké písmenko vidíš? 3? Tak som rád, že môj sen môžem prežívať ako kopilot v aute. Áno, teraz sa možno spýtate. Hej Mixo, ale však ty máš vodický. Áno, mám vodický a bolo to veľmi ľahké spraviť a nebojte sa, aj o tom vyjde animácia, ale chcel by som hovoriť o tom, že môžem šoférovať s mojím bratom, no presnejšie byť jeho kopilotom, preto lebo on keď šoféruje, ja sa cítim jak GTA, nasadneme do auta, ideme. A možnosti, aké má kopilot v aute? To vy sa pýtali. Môže nastaviť rádio. Môže sa hrať s prednými a zadnými stieračmi. No a teraz nejaké tie príklady, ako keď som kopilot. Prvý príklad. Jo, nejde niečo správa? Áno, kľudne môžeš. No okej. Briti zabili ma. Čo si to vravel? Druhý príklad. No Matúš, tak kde si vravel, že to chceš ísť? Matúš. Šuby srandu, on zaspal. Tretí príklad. Tell me why ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. Dúfam, že si túto animáciu užili. Ak máte tiež nejaké takéto zážitky v aute, dajte vedieť do komentárov a vidíme sa v ďalšie animácie. Tak zatiaľ, čaute! Čo? Hej guys, ďakujem vám! Tá 1000 tam je, dlho som ju čakal, som rád, že ste mi s tým pomohli a dúfam, že takto to pôjde aj ďalej, tak ďakujem vám, že ste mi to pomohli a ideme ďalej.